Ako demontovať programátor? Predstavme si, že toto je programátor, teda pračka zozadu. Tak najprv odskrutkujeme dve skrutky, ktoré sa nachádzajú tu. Jedna a druhá. Na niektorých programátoroch, teda pračkách, tieto skrutky nie sú. Tam stačí podpáčiť šrobovákom túto packu a programátor vytlačiť smerom hore. Keď ho máme takto vytiahnutý, takto odklopíme a tu máme káble. Káble budeme odstraňovať na strane programátora, nie v pračke. Všetky káble sa dajú veľmi jednoducho vytiahnuť, tak napríklad tento. Tu je taká západka, stačí ju stlačiť a povytiahnuť. Tu takisto jazyček, tu je jazyček a máme kábel okamžite vonku. Tak. Teraz menšie kábliky, ktoré sú z boku. Tu si treba zapamätať, že kábliky, ktoré sú najmenšieho rozmeru, sa dajú strčiť aj do iných koloniek, preto si to buď odfotíme, alebo si pri montáži naspäť skontrolujeme, koľko jazyčkov tam je a podľa týchto jazyčkov na druhej strane programátoru tu musia sedieť. Ak je tam jeden, tak aj tu musí byť jeden. Ak sú tam dva, mohlo by dojsť k omylu a zameniť káblik, ktorý tam nepatrí. Tak napríklad tento, tu je malý jazyček, ten podlačíme dole a káblik vytiahneme. Tento má jeden jazyček a dá sa strčiť napríklad aj sem, kde sú dva jazyčky. Takže to si treba všímať. Tu sú dva otvory, takže dá sa tam strčiť aj konektor, ktorý má jeden jazyček len. Takže vždycky si to všímať, že patrí sem. Potom je tu. Tieto veľké konektory sa nedajú zameniť. Zatlačíme jazyček dole a povytiahneme. A už sa dostávame teda k samotnej doske. Tá sa dá jednoducho, kto si netrúfa, ako už ďalej pokračovať, takže takto máme samotný programátor. Dá sa to poslať aj takto v celku, alebo môžeme pokračovať ďalej v demontáži. Je to jednoduché. Tu zhora je taká západka, ktorú odtlačíme takým väčším šrobovákom. Takže teraz ju vidíme. Túto západku, to je jedna, druhá západka. A už to máme uvoľnené a smerom takto dohora to máme uvoľnené. Pri rozoberaní si dáme pozor, aby bol ovládač regulácie tuto na nule a pri skladaní takisto musí byť na nule, aby nedošlo potom k prehodeniu funkcií. Takže teraz tu máme samotný programátor. Zase ho môžete poslať takto v celku, aspoň bude chránený. Alebo ako chcete poslať v nejakom menšom balení, tak tu sú také západky zase, ktoré sa dajú aj ručne uvoľniť. Takto. A tu máme ešte jednu. A máme to uvoľnené, tak to vyberieme plošný spoj. A toto môžeme poslať poštou v bublinkovej obálke alebo v krabičke. A je to hotové.